Donald Trump otriasol celým kryptosvetom svojím oznámením o vytvorení strategickej kryptomenovej rezervy v USA. Vo svojom pôvodnom oznámení na sociálnej sieti Truth Social ale spomenul iba Solanu, ADU a XRP. Až 2 hodiny na to si spomenul, že existuje aj nejaký Bitcoin a Ethereum. Je to skoro ako keby ste ohlásili, že idete variť špagety s rajčinovou omáčkou a že musíte kúpiť mleté mäso, sír a olivy a až o 2 hodiny na to si spomenuli, že vlastne potrebujete aj nejaké tie špagety a nejaké tie rajčiny. Toto oznámenie o rezerve poslalo kryptomeny na horskú dráhu. Bitcoin vystrelil na 95 000, aby sa hneď na to zrútil naspäť až na $88 000 za jednu mincu. Teraz v stredu okolo obeda je opäť naspäť okolo 90 000 za mincu. Ethereum, ostatné kryptomeny nasledovali túto divokú horskú dráhu, ktorú aktuálne, či sa nám to páči alebo nie, jednoducho riadi Donald Trump. SEC, americká komisia pre cenné papiere, oznámila stiahnuť tie svoje žaloby voči burze Kraken. Podobný osud pravdepodobne čakajú aj žaloby voči burze Coinbase, Uniswap alebo napríklad OpenSea. Toto jasne ukazuje, že establishment, že SEC majú priaznivejší postoj voči kryptomenám, ako tomu bolo pred pár mesiacmi. A pre celý kryptospace to znamená iba krok vpred. Bybit, jedna z najväčších kryptomenových burz na svete, utrpela hack za 1,5 miliardy dolárov. Jednalo sa útok na ich bezpečnostnú infraštruktúru. Ponaučenie, ktoré je dôležité si z tohto zobrať, je, že ak mohla byť hacknutá takáto obrovská infraštruktúra, takáto obrovská korporácia, tak vaše kryptomeny na burze s heslom Mickey 1, 2, 3 asi tiež nie sú úplne v bezpečí. Ak už si ani potom to nekúpite hardwareovú peňaženku, naozaj vám nie je pomoci. Na svetlejšiu nôtu MetaMask zavádza nové zlepšenia. Táto DeFi peňaženka sa ponovom otvorí blockchainom ako je Solana alebo Bitcoin. Uvediete z možnosť transakcií bez poplatkov a multichainové zobrazenie. Tieto zlepšenia majú proste poskytnúť bezpečnejšie a plynulejšie rozhranie. Úprimne povedané, konečne sa dizajnom budeme približovať roku 2025 a nie roku 2015, ako je tomu doteraz. Na to, ako rýchlo sa kryptomeny hýbu, to MetaMasku trvalo až podozrivo pomaly. Bielý dom usporiada vôbec svoj prvý Crypto Summit, a to už tento piatok 7. marca. Stretnú sa na ňom zákonodárci spolu s lídrami z oblasti a bude to jednoducho také veľké krypto mecheche. Ak ste trader, tak si dávajte hlavne veľký pozor na zvýšenú volatilitu v tomto čase. Ako som už spomenul, sme jednoducho na horskej dráhe, od ktorej kľúče má aktuálne Donald Trump a môže to byť ešte poriadne divoké. Nezabudnite nám dať odber pre viac podobných videí. No, musí to stačiť, už nevládzem a začínam sa potiť.